Dnes najzelenšie a najvzdušnejšie košické sídlisko, pred 50 rokmi obrovské stavenisko. A takto ho zachytil fotograf Robert Berenhaut. V 62. roku sa objavili prvé budovy, neboli ešte dokončené, ale asi na druhé alebo tretie poschodie sa tam dostali a šéf mi hovorí: Robert, bež tam, už stavajú, už prvé bloky stavajú. A v 62. roku som urobil prvé fotografie. V 50. rokoch ja som bola medička na lekárskej fakulte a môj muž chodil na technickú univerzitu, na strojnickú fakultu a ako mali vojenskú prípravu a tu na terase ešte bol cvičák a tu chodili cvičiť ako vysokoškoláci na vojenskú prípravu. Ako si spomínate na začiatky, keď ste sa nasťahovali na terasu, na vybavenosť samotného sídliska a podobne? Bola terasa pomerne tak dosť ako vystavaná. Ružová ulica, to je niekde Luník 5-6, keď sa nemýlim. No a už to tam bolo také na úrovni. Nemôžem povedať, že už sme chodili po blate, alebo tak. Všetko, chodníky boli, výťahy fungovali, obchody fungovali, že ja len dobré spomienky mám. Robert Berenhaut bol tiež jeden z prvých obyvateľov sídliska. Nezaujímali ho však len stavby, ale aj ľudia, ktorí na nich pracovali. Každá fotoreportáž musí pozostávať z celku, detailov i polodetailov. Takže budova musí byť, musí tam byť niekto pri nejakej pracovnej činnosti. Tak to bolo najmä za socializmu, že človek je v popredí, bolo povedané, tak toho človeka sme tam museli mať. Ale sme si aj museli aj overiť, že čo je to za človeka. Aby sa náhodou nestalo, že príde človek, ktorý včera zišiel z basy a tu práve kope a ja ho vyfotografujem a ešte urobím z neho slávneho. A tak vzniklo veľké množstvo snímok. Urobiť z nich výber na výstavu nebolo jednoduché. Ja tým, že nie som z Košic, tak v podstate tie fotografie som vedel zaradiť iba tým objektom, čo na tom bolo. To znamená, že vyberal som nejak tak pocitovo, čo by mohlo byť aj zaujímavé aj pre nestranného v podstate pozorovateľa, lebo sám som z generácie, ktorá túto dobu nezažila. To znamená, že nevedel som, že čo môže byť pre Košičana dôležité, ktorý objekt by sa mohol byť pre ňo zaujímavý, takže skutočne som sadil na nejakú takú intuíciu a pocit. S dnešnou podobou sídliska je súčasný starosta spokojný. Oproti iným sídliskám v Košiciach to pomerne menšia hustota, veľa zelene, veľmi pekná vybavenosť, občianska vybavenosť. Rád by som riešil problém parkovania, ktorý tu je evidentne na terase. Ďalej zdokonaľoval tú komunálnu výbavu, keď to tak poviem. Chceme riešiť, máme už medzinárodné peniaze na také tie horúce dni v lete a riešiť modré a zelené plochy na terase. Takým spôsobom chceme prispievať ku kvalite života na terase. Výstava fotografií jubilujúcej terasy v obchodnom centre Galéria je prvé podujatie, ktoré v rámci oslav 50 ročnice vedenie mestskej časti pripravilo pre jej obyvateľov. Niekedy v lete v súvislosti aj s Majalesom alebo nejakým ďalším takýmto koncertným eventom sa pripravuje laserová show a v podstate prezentácia tiež, kde by sme mali tiež vidieť útržky z týchto výstav, plus dobové videá a plus celé by to malo byť v podstate oživené laserovou show. Plus sme pripravovali na školách rôzne workshopy pre deti, rôzne dielne, kde v podstate by sa všetky tieto dielne a workshopy by reflektovali túto výstavu, dobu, ktorej sa to celé realizuje, ale zároveň aj nejaké také porovnanie tej minulosti a prítomnosti. Spoznávať premeny košickej terasy môžete v galérii do 10. júna.